Odchádzame opäť. Normálne, jak som bol, s chvíľou som tam chilloval v tej izbe a som sa tam cítil, ako keby som mal, okrem toho, že tu mám vlastnú práčovňu, že tam mám vlastný bar, mám tam vlastnú cestovnú kanceláriu, lokálnu, vlastnú pláž. A to je neskutočné, strašne som si tam miloval toto miesto. A hlavne aj tie ceny. Si uberte, že keby som nešiel na tú prvú izbu, ale na tú, neviem, tú zadnú. A tam je tá druhá izba a to nemá až taký dobrý výhľad ako ja. Keď má takú krajšiu záhradku, tak tam som by som platil 500 batov za deň, čo je, ja neviem, 2,65x5. Nejakých 13 eur. 13 eur, keby sme boli dvaja, platíme 6,50, hej, na osobu. Máte tu dobrý internet a 6,50x30, to je koľko? To je proste 200 eur na osobu, ubytovanie. Takto hneď pri pláži. Čo zoženete za 200 eur na osobu? Podľa mňa posteľ v nejakom zdieľanom byte v Petržalke. Kde ste dvaja alebo traja na izbe. No, dobre. Poďme už na inú tému. Čo vlastne ideme robiť? A ideme robiť to, že by som si v prvom rade chcel... Aha, aká je tam tá divočina hore. V prvom rade by som si chcel kúpiť nejaký osviežujúci drink. V druhom rade by som si zrejme chcel kúpiť nejakú šiltovku. Novú. Nech nemám furt Punta Cana, ale už niečo tajské. Ale nenašiel som zatiaľ nejakú peknú šiltovku. Zde na tie neskutočné Jurassic Park hory. To sú také hory, že je jak z Jurského parku. A ešte možno nejaké nové tričko, nejaké biele tričko. Nemám biele tričko a týchto černých mi ako si teplo. Aha, tu majú mačky. Zlomení ma tieto mačky na to, aby som si dal... You have smoothie? Smoothie? What do you have? What is this? Tea. Tea? Green tea? Or what tea? Only tea, milk tea, fruit tea. Fruit tea. Yeah, do you You open or not? Open. But it's cold, yeah? It's cold tea. So can I have a passion? Or which one is the best? What is it? Is the most expensive one? Milk? Ah, milk. I don't like milk. No, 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 no milk. Camilla? Which one? Jasmine green tea. Okay. Okay? Okay, okay. Mačka je zmedná. Mačka! Dva. Za chvíľu mi zhorí peňaženka. Je to pískacia mačka? Táto nepíska. Fúha, tá píska je samá. Oni majú v Thajsku samé pískacie mačky. U nás sú také tiché. A tu? Tak toto bude pískať. To má nejaké oči? Ukáž, čo má? Ono má železné oko? Či umelé oko? A nejaký tam má zákal, aha. Nejaký modrý zákal, alebo čo? A to je nejaký obchod, ale neviem, tu šiltovky. Ženské klobúky, ale zase majú tu tričke. Can I go with my shoes here? Yeah? Nejaké pekné trička, ale čo ja viem. Nechcem určite tie okova, lebo to mi zhoria ramena, košele, čo ja viem. Nie som moc košelkový typ. Je to aj také teplé. Toto nevyzerá zle, keby to stálo 2 eurá, tak to možno kúpim. Ale podľa mňa sa s tom veľmi rýchlo spálim. Hey,
hnutá voda tu není zrovna najčistejšia. Je taká olejnatá kvôli tomu množstvu vody, ktoré sem každý deň chodí. Ale my sa potom premiesníme na miesto, ktoré je ešte krajšie, ale to bude až o pár vlogov neskôr. A vraj tam není vôbec olejnatá pláž, tam to úplne neznáma pláž prakticky a nechodí tam skoro nikto. Takže tam je tá voda úplne čistá. Vidíte, furt sa tu niečo opravuje alebo stavia. Zrejme cez tú korunu, to tu bolo veľa toho zatvorené. A... Yep. How much? 40. Wow. To je lacné, 40 bátov. Thank you, thank you. Sladené, výborné. Jak to bude chutiť? No, ako studený čaj, taký sladký. Hlad mi tam behol dosť. Vyzerá to tak, že zajtra od 12. tu pôjdem na takú túru loďkou, ktorá nás zoberie na niekoľko pláží, asi 7 pláží, bude tam aj opičia pláž, pôjdeme aj na tú Maya Bay, ale to vyrážame až o 12. a končí to 8. večer. No a rozmýšľam, že tuto sa do obeda takto hodím do tieňa. Pretože zrejme budeme behať veľa po slnku, tak budeme sa šetriť, aby som sa opäť nespálil. Som dosť prekvapený, aké ticho tu je. Som čakal viac turistov. No toto je moje, takto si podriemávať. Vyzerá, že to je taká moslimská časť, lebo všetky baby sú tu moslimky. Tu majú burgery, sandviče, donaty, french fries. Tí moslimovia sú takí celkom mierumilovní, pokiaľ im neurazíte to náboženstvo. My, kresťania, si myslíme, že my sme v podstate najlepšie náboženstvo, ale keď si to zoberete, tak najviac kresťanské krajiny, to je podľa mňa Južná Amerika, tam proste sa vraždí každý deň, najviac ľudí, sami gangstri sú tam. A, takže potom o čom je to, keď ani to kresťanstvo tam nepomáha, hej? No tu už sa dostávame k tomu prístavu, kde už bude zrejme viacej ľudí. Jak ma otravovali taxikári v Pukete, tak tu už na mňa vykrikujú títo námorníci, ktorí ma chcú niekam odvesť. Možno by som mal aj dobrú cenu s nimi, ale tak ja som sám a budem musieť furt s niekým chodiť, aby som nemusel platiť benzín a lodníka a ešte jeho profit, teda profit tej firmy. Nech to patrí komukoľvek. No a tam vzadu dole, tam niekde by mal byť tá opičia pláž a tá opičia pláž je z druhej strany a my by sme zajtra mali pozrieť obi dve. Môže byť veľmi zaujímavé, na tie opice sa teším. A posledný som bol s tou opicou, s tým malým makakom v Punta Cana. Ale to bola jedna malá opička. A vzadu môžete vidieť ďalšiu pláž. Ale náš cieľ cesty je týmto smerom. Tam sa pozrieme v iný deň. Možno opäť až zajtra, alebo... V každom prípade uvidíme to z hora. No a už sa dostávame do miest, kde som ešte nebol. Takto by sme mali ísť ďalších, neviem, asi aj kilometr popri pláži a potom sa to tak stočí doľava hore. Pekný barík, prázdny. Zvláštne, aké to prázdne, že? Taký pekný bar. Človek by povedal, že veľa turistov, že tu bude praskať vo švíkoch a ceny tu budú, ja neviem, 10 eur za drink. A nič. Zamestnanci nemajú čo robiť. Sami zamestnanci okolo mňa. Čo je to tu? Nejaká usúšená ryba. No, cítim aj tuňaka. A jeden veľký tuňak je nado mňa. Zacítil som takú silnú rybacinu teraz.
sú asi miestni rybári. Ale tu už to vyzerá na nejaké rezorty. Že by tam bol aj chodník. Sú nejaké stoličky, ideme po pláži. A dal by sa podľa mňa to aj tu prejsť, tak poďme pozrieť. Pláže už sme videli. Dá sa pozrieť, ako je toto zariadené. Čo tu všetko majú. Čínsky nový rok. To budú asi tieto červené lampiony. Dôvod. Pipi Ban Ban Villa. Tam bývala tá známa, ktorá mi radí, že kde mám čo tu pozrieť. Mám sa s ňou stretnúť nejaké 2 dni. Česká dievča z Prahy, v živote som ju nevidel. Ona je kúsok odtiaľto, ale tam na Krabi. Tam tá pláž, kde není žiadny, proste kde je skoro žiadny olej nie je vo vode. A že vraj ešte lepšie miesto ako tu. Otázne, čo bude vo vlogu, lebo ona ešte nevie, že ja vlogujem. A iba cez nejakú opäť Facebook skupinu sme si začali písať, tuším. Slováci a Češi v Tajsku, alebo také nejaká skupina. Alebo Tajsko aj na zemi. No, už zase obchodíky. Ďalší rezort. Je to tu zarezortované. Podľa mňa v týchto rezortoch možno platia iba o trochu viacej ako ja. Možno rovnakú sumu. Vidíte, prázdna reštaurácia, nikto tu nie, sami zamestnanci a žiadny turist. Majú aj horné poschodie, to je zatvorené. Na čo? Keď na dolnom majú naplnenosť 5%. Neuveriteľné, to je priam šok pre mňa. Raňajky tu stoja 200 batov. A nejakých 5 eur. 5 eur 20. No, tu už by mohli mať možno nejaké šiltovky. Čapice iba. Prečo nemajú šiltovky? Všade majú iba klobúky. To sa ťažko skláda. Ďalší bar. Vidíte. Pekne urobený. Na pláži. 4 zamestnankyne. Carlitos bara, nikto tam nie. To je čo? Tetovací salón, ale jeden z takých najlepších, aký som videl, ako čo sa týka imidžu. Na pláži a s výhľadom. To sú masáže tajské. Strašne prázdne to tu je, človeče. Neverím vlastným očiam. Pozrite, stovky stoličiek a nič. Nič. Selfie lavička. Ja som v podstate nikdy nebol na také lavičke. Iba malý, keď som bol v parku. Idem sa skúsiť trošku pohúpať. Ako vylezem hore. Což by mala byť možno tá cesta, kde sa to točí doľava preč od pláže a potom už bude nasledovať šlapak do kopca. Malý zloduch. Miestny. A? Na to, že sme iba nejakých 5 metrov nad plážou, už prvé výhľady sa naskytajú. Wow, táto reštaurácia. Ste na ten výhľad, čo tu má. Musím si dať rúško. Budem sa tváriť, že som to prehľadol. A opäť, jediný zákazníci dva. Dobre, tam sú ďalšie dva. Čiže 4 ľudia. Neskutočné. No ešte je bazén. Ktorý je oplotený. Tie listy sú tam, skôr koronu asi, alebo čo. Toto už vyzerá super. Škoda toho bazénu. A on je možno aj tak sa tam dá skúpať, lebo tu nie je žiadna páska.
vás nerozumiem. To by mohol niekto vysvetliť. A boli pekné fotky v tom bazéne. To sú tie klasické, kde baba sa opre lakťami, lakťa na múrik, chrbtom. Tu máte krásne posedy. Sa bude stmievať, zapnú sa tieto žiarovky. Krása podľa mňa. A nikto tu nie je. Ja neviem, že či všetci sa tu vyrojú až po západe slnka, keď nebude také teplo. Alebo čo sa deje. Či to je naozaj to korona. Ďalší resort. Tento by sa dal taký... tak čudne. Taký starý, nejaký celý je fialový. Ideme správne, ešte ideme, máme ísť popri pláži. Až potom tu niekde ostro doľava. Čože, stále 50 minút? Ty vole. Je dosť totálne ticho. Totálne hrdzavý pontón. Asi najhrdzavejšia vec, ako som kedy videl. Nákupná ulička, ale je mŕtva. Mŕtvý obchod. Zatvorený. A je nedeľa. Nedeľa. Krabi Money Exchange zatvorené. Masáž zatvorená. Stoly pre z 200 ľudí. Sedia tam iba zamestnanci. No. Toto musí mať spojito s koronou, lebo toto tu muselo fungovať. Covid free sitting. Toto tu proste muselo niekedy fungovať. The viewpoint this way? Yeah. Why no people? Where are the people? All the restaurants empty. No people. Why? Because of COVID. Yeah. Yeah? Yes, before COVID. Or the people will come later when the night or later about night. Večer asi sa nejaký výroja z tých odbeha. Oh, toto je celkom pekné. Tento Thailand. Klobučík malý. A je tu zrkadlo. Si možno aj vyskúšam. To je taká, no, radšej nie. Není to môj štýl, necítim sa v tom dobre. No, tam už to vyzerá pekne. Poďme sa pozrieť. Pipi a Adaman Legacy. Tam už je nejaký bazén. A ľudia. A motýle. No, to už je celkom OK. Celkom OK bazén. Poďme bližšie. Snáď nás neobijú. Dva chlapi sú tam, tak radšej ich necháme. Lebo ešte prezradíme nejaké tajomstvo európske. Vša opustená reštaurácia. Doproti nášmu rezortu. Museli byť obrovské straty. A vraj toto už je akože rozbehnuté. Takže predtým to bolo úplne mŕtve. Kvôli tým karanténam veľa ľudí sa nemôže ísť a plus ešte tá thajská vláda podľa mňa robí takú chybu, že non-stop meniate pravidlá a ľudia sa už aj boja, napríklad keď sú očkovaní, hej, sú očkovaní a teraz vedia, že teoreticky by sa mohli ísť a jeden deň by museli byť v karanténe, kým im prídu výsledky testov, čo aj budú súhlasiť, ale tá thajská vláda neustále mení podmienky, hej, že istý čas to platilo, potom zase to neplatilo a keď už veľa ľudí sa zrejme aj popavilo, že nakúpili letenky, ubytovanie, zaplatili hotel a zrazu to padlo, hej. Počul som o veľa príbehov, že im proste nechceli vrátiť peniaze, či už letecká spoločnosť alebo hotel. Niektorým vrátili, niektorým nie a preto keď už si majú vybrať dovolenku, tak už idú radšej niekde inde, kde to je istejšie, kde neriskujú peniaze. Veľkom, tak toto už vyzerá. Tak viac luxusnejšie. Pekný bazénik, toto by som sa vyvalal trošku. Neviem, koľko je cena. Ale ja vám to dám do popisu, čiže vy sa to dozviete okamžite. Ja sa to dozviem, až keď budem strihať video. A budem googliť tú cenu. Podľa názvu Pipi Villa Resort.
koľko by som typol v tomto období. Toto by mohlo stať tých 2000 batov, či 50 eur na noc. Môže to možno aj trochu viac, aj keď je dôležité, aká je hneď tu pláž. Som mačku nastrašil, ale som si skoro vytkol členok o tú onu. A mačka začala utekať. Kúrnik, také jamy sú tu niekedy. A ja som na toto špecialista na vytkynené členko. Aha, tak pláž je fajn. Nejaká krátka. Takže tá cena môže byť teoretická na tých 50 eur. Sa smejem na tej mačke. Ja som sa tiež zlákol, lebo najprv jau. A zrazu niečo sa tam začne mihať v zrnom uhle. A pozerám, že mačka. Mačka. Welcome. Pipi Adaman Beach. Teraz neviem, či už... No tak toto už vyzerá fakt dobre. To bude asi jeden z tých najdrahších rezortov, ktorých som tu doteraz videl. Ukážte tu pláž. Reštaurácia vyzerá dobre. Single baba. A čo ja viem. OK, tá pláž môže byť. A tu máme čo? Fifi Andaman Beach Resort. To vyzerá fajn. Tieto bazény tu. A musím opäť skontrolovať mapu, lebo neviem, či idem správne. Tak nakoniec nešiel som správne, ale ani som sa neprešiel veľa. Tu treba ísť doľava, čiže to je to miesto pri Pipi Adama Beach Resort, kde sa odbáča už z pláže. Chcem ísť na ten viewpoint. Odtiaľ bude nádherný výhľad. Wow, tak ceny som pozeral tých rezortov, ktoré sme tu teraz prechádzali. Oni sú tak 1300 až niektoré aj 1150 až 1800 batov. Čo je úplne lacné. To som fakt v šoku. Možno ešte začnem lutovať, že tam som si zobral izbu. A teraz už ideme po takýchto uličkách hore na ten viewpoint. Tiež pekné bungalovy, ale trochu ďalej od mora. Ale vyzerá to dobre, ak tam majú dobrý bazén. Tu niekde bol tuším taký drahší resort tým smerom, čo som na mape videl. Ale to je obrovský bazén. Tieto bungalovy majú zozadu aj vlastné bazény, ale tuším to nefunguje. Nie je toto nejak udržiavané. To vyzerá na špinavú vodu. Aj nefunguje to. Tam je tuším aj okno rozbité. Kokos. Buď to ešte stávajú, ale prečo je tam bola voda? Alebo to zbankrotovalo? Brutál. Udolie nikoho. To rezorty vyzerajú, že fungujú. Vyzerajú udržiavanie. Tá tráva, no, dá sa. Ale toto tu, pozrite. Tu niečo proste skrachovalo asi. Alebo je to vypnuté. Neviem. Sa nečudujem, keď tak málo ľudí je tam pri pláži. Že prvý sa to odnesú tieto rezorty, ktoré sú ďalej od pláže. No, začínam tu byť docela sám. Ja neviem, kde som. Tu keď niekto vybehne na mňa nejaký traja, že chcú všetko, čo mám pri sebe, tak to bude, čo ja viem, dosť problém. No a tu už začínam rozmýšľať, kde idem. Či idem správne. Vyzerá to, že musíme ísť takto. Ideme stupak do kopce. Už podľa mňa nejaký miestny bývajú. No, ja som skôr čakal, že na ten viewpoint, ktorý je taký dosť preslavený, že tam bude pomaly kráľovský chodník a nie toto tu. Čo to tu je? Idem zlou cestou. Ty vole, teraz mám ísť niekde doľava. Kde to som? Nie. Kade mám ísť?
sa mi nepáči. Vo mne to ukazuje, že mám ísť teraz doľava. Ako. Tu sa niečo deje, toto sa mi prestáva páčiť. To je akože tade to mám ísť, hej. No tak tade to ja nepôjdem. Na nejaký viewpoint. Kde to som? Kde to som? Ani toto nevyzerá dobre. Nič. Musím googlovať, lebo nakoniec som išiel úplne zle. Ma to zaviedlo niekam do tej džungle. Viewpoint! Ľudia skromne žijú a predávajú. Prečo majú hore chvosty všetky? To je čudné. Stretávame prvého opičiaka. 8% stúpanie. Čože? You got ticket? Ticket? How much? No som tu už asi 15 minút, 20, ale musel som vypnúť kameru, lebo...